týchto dňoch si pripomíname 20. výročie najtragickejšej udalosti v dejinách ozbrojených síl, kedy pri návrate z misie KFOR v Kosove zomrelo 42 príslušníkov ozbrojených síl a zamestnancov Ministerstva obrany. Pri tejto tragédii zahynuli synovia, dcéry, otcovia, bratia, matky a blízki priatelia. Sám som v tom čase bol mladým politikom, bol som predsedom výboru pre obranu a bezpečnosť a mnohých z nich som veľmi dobre poznal. Je to mimoriadne smutná a tragická udalosť, ktorá nám všetkým pripomína, že život je nevyspytateľný a služba v ozbrojených silách nie je prechádzkou. Je to rizikom, je to vždy o nasadení celého človeka. A osobitne v tomto prípade, kedy boli pomáhať, boli chrániť bezpečnosť a pokoj po odvedení svojej práce pri návrate domov za svojimi rodinami, takto tragicky skonali.